Máme mikrofón zapnutý. Sako ako Sako. To bude. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Môžeme. Trošku ešte posunieme, hej, aby ste boli v tieni. Povedzte si stop. Sekunda. Počkajte aj na môj bok. Môžeme, kolegovia? Dámy a páni, srdečne vás vítam na tlačovej besede strany Demokrati. Nachádzame sa opäť pred ministerstvom životného prostredia, kde sme prišli vám ukázať a poukázať na ďalší škandál, ktorý si dovolil minister Taraba. Avšak ja z tohto miesta chcem začať práve plánom obnovy. Ako viete, plán obnovy sú to európske peniaze, čiže sú to peniaze, ktoré nám darovali ostatné štáty v Európskej únii a samozrejme na peniaze, ktoré nám dávajú, majú aj isté podmienky. Keď sme stavali plán obnovy a predstavili sme ho jednotlivým členským štátom, bol považovaný za jeden z najlepších. Dnes sedí nad plánom obnovy podpredseda vlády Peter Kmec. A preto aj hneď na úvod tejto tlačovej besedy chcem vyzvať práve jeho, aby pozorne sledoval túto tlačovú besedu. Poviem vám prečo. Škandál, ktorý teda vytvoril pán Taraba, bude sa týkať veľmi silno práve plánu obnovy a ani sa nedivím, je to iný koaličný partner, čiže pánovi Tarabovi nezáleží na tom, čo a ako sa bude zodpovedať pán Kmec v Bruseli práve ľuďom, ktorí majú na starosti plán obnovy za celú Európsku úniu. Takže dámy a páni, minister Taraba vložil do legislatívy, a ja som úplne v šoku, že či pán podpredseda vlády Peter Kmec nedával pozor, keď na vláde prešla legislatíva, o ktorej bude za chvíľu hovoriť môj kolega Michal Kiča, a dovolil, aby takéto niečo prešlo v legislatíve do parlamentu. Pôjde to skráteným legislatívnym konaním a je to v rozpore vôbec s pravidlami a so spôsobmi, akým sa v pláne obnovy majú diať zmeny. Totižto v pláne obnovy boli schválené viaceré reformy. A tie reformy vyžadovala od nás Európska komisia, pretože Slovensko dlhé roky v týchto veciach spalo a požadovalo, že ak chceme dostať tieto peniaze, ktoré používame práve na tieto reformy, musia byť splnené určité pravidlá. Tie pravidlá splnené nie sú a Peter Kmec, ako hovorím, zrejme zaspal na vláde, nedal pozor, keď minister Taraba prepašoval do tej legislatívy túto škandalóznu klauzulu. A teraz by mal spozornieť a mal by jasne zasiahnuť, ešte kým pôjde tento zákon do parlamentu, pretože inak on bude musieť vysvetľovať v Bruseli, že ako je možné, že peniaze budú použité v rozpore s pôvodným úmyslom, na ktoré boli určené a v protiklade reforiem, na ktoré boli vyčlenené. Takže dámy a páni, dovolte mi, aby som teraz odozdal slovo Michalovi Kičovi a prosím, počúvajte pozorne, čo si minister Taraba dovolil. Ďakujem pekne, Michal, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, v stredu vláda schválila novelu zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie a rovno k nemu schválila aj skrátené legislatívne konanie. My sme hneď upozornili, to bolo veľmi nenápadne dané, to je mimoriadne rozsiahlý materiál, hneď sme upozornili, že je tam jedna vec, ktorá sa netýka tej novely. Tá novela sa má týkať lepšieho povoľovania obnoviteľných zdrojov energie na Slovensku v rámci reformy REPowerEU. Ale pán Taraba do nej prepašoval mimoriadne nebezpečnú klauzulu veľmi drobnými technickými zmenami o tom, že zjazdovky, vleky, rekreačné zariadenia, hotely v chránených územiach nebudú predmetom úplného posudzovania vplyvov na životné prostredie. Že sa vybavia len medzi developerom a úradníkom. Tam má limitované možnosti vstupovať verejnosť, mimovládne organizácie a celé vlastne takéto niečo umožní prakticky nekontrolovateľnú výstavbu zjazdoviek, vlekov, rôznych hotelov, ešte viac, ako sme teraz na to zvyknutí v chránených územiach, osobitne v národných parkoch. Oni sú pod obrovským tlakom a týmto Taraba otvára hrádzu, ktorá zmetie
tieto chránené územia a národné parky obrovskými developerskými zámermi, ktoré sú, a ja vám ich teraz predstavím, komu vlastne týmto on prospel, ako hovorí klasik. Jednak, že je obrovský škandál to, že to Taraba prepašoval do novely, ktorá s týmto nesúvisí. Tie lanovky, tie zjazdovky predsa nebudú mať solárne panely. To nebudú geotermálne vrty. To nie sú veterné turbíny. On tam prepašoval zákon, ktorý s tým nesúvisí, a zo zákona, ktorý by mal zlepšovať využívanie životného prostredia na Slovensku, spravil zákon, ktorý naše národné parky totálne potopí. Ja si myslím, že zámerom tejto vlády, a to vyplýva aj z toho, aké zonácie, teda územné plány by som to nazval, či už Tatranského národného parku, Malej Fatry alebo Nízkych Tatier predložil Taraba, je popovolovať čo najviac zjazdoviek, vlekov, hotelov, ktoré teraz mnohé roky čakali, mnohé roky neprešli cez tento povolovací proces. On teraz spomenul zákony, pripravuje im na to ešte aj zonácie a to bude smrtiaci koktail pre národné parky na Slovensku, pre chránené územia. Dámy a páni, čo je ďalší škandál, okrem teda toho, že Taraba podľa mňa to spravil úmyselne. On mal ten zákon hotový v polovici augusta, alebo koncom augusta ho mal hotový. Mohol ho predložiť v riadnom legislatívnom konaní. Nespravil to, predložil ho v skrátenom legislatívnom konaní, obišiel legislatívne pravidlá a je s tým spojený ešte jeden obrovský škandál a ja teraz už viem, prečo to on takto spravil. Pretože on chce, aby to prešlo potichučky, aby si túto technickú zmenu nikto nevšimol, aby sa to schválilo bez akejkoľvek diskusie a preto teraz umelo vytvoril časový tlak, že musíme to schváliť kvôli plánu obnovy a zakomponoval tam aj túto našlapnú mínu a preto k tomu dal skrátené legislatívne konanie, aby sa o tom čo najmenej debatovalo. Dámy a páni, pripomienku, ktorá mala uplatniť, alebo ktorá chcela takéto niečo zmeniť, uplatnili podnikateľské združenia a pôvodný návrh, ako zistila televízia Markíza, pôvodné vyhodnotenie tejto pripomienky, myslím v zmysle, aby sa teda neposudzovali zjazdovky a vleky, bolo týmto ministerstvom životného prostredia, úradníkmi ministerstva životného prostredia a Tarabovými odborníkmi, a v tomto je to správny postup, bola neakceptovaná. Bola neakceptovaná z dôvodu, že máme za to, že uvedené činnosti predstavujú značne rizikové činnosti vo vzťahu k chráneným územiam. Upozorňovalo ministerstvo životného prostredia a rezort, že toto sa nemôže udiať. A to ho upozorňovali v čase, kedy ho vedie aj minister Taraba. Lenže prichádza pán Taraba, ktorý v rozpore s legislatívnymi pravidlami vlády, potichu, svojvoľne, to muselo byť jeho rozhodnutie. To sa nemohlo udiať bez jeho vedomia. Prichádza Taraba, ktorý túto poistku vypína a vykašľal sa na stanovisko svojho vlastného rezortu, vykašľal sa na to, že skutočne aj ľudia na ministerstve pod jeho vedením hovoria, že to bude mimoriadne rizikové a zmenil zákon tak, že sa bude môcť stavať bez primeraného hodnotenia, že sa bude môcť stavať bez úplného posúdenia vplyvu na životné prostredie, hotely, zjazdovky, no proste developerské Eldorado. Pán Taraba, ja sa vás verejne pýtam, vy ste si čítali 270 strán pripomienok pred rokovaním vlády, po nociach si čítate materiály a poviete si, že fúha, no veď toto by som mohol zmeniť, toto by bolo ideálne. Alebo vám to niekto pošepkal. Povedzte nám, kto vám pošepkal takúto zmenu? S kým ste o tom rokovali? S ktorými predstaviteľmi developerov? Ako sa to dostalo do zákona? Ako to odôvodňujete? Ja vyzývam ministra Tarabu, aby jednoznačne zdôvodnil, prečo odignoroval stanovisko svojho vlastného rezortu. A to spôsobom, ktorý umožní developerské Eldorado na Slovensku. Ktorý umožní prakticky nekontrolovateľnú výstavbu v našich národných parkoch, v našich chránených územiach. Spôsobom, ktorý si teraz ešte ani nevieme vizuálne predstaviť. Skutočne, ak sa to schváli, tak my uvidíme jednu obrovskú Demenovskú dolinu v našich národných parkoch. Pán Taraba to musí vysvetliť, lebo takto vzniká lobistická legislatíva. Takto vzniká legislatíva, ktorá je niekomu šitá na mieru. Presne tu v tejto budove. Niekde kabinetne, potichučky, len to tam niekde prepašuje. To vám možno niekto zavolá. Toto by som potreboval. Prečo ste to, pán Taraba, spravili? Komu tým slúžite? Povedzte to verejne, obhajte to. Je to jednoznačne jeden z najväčších škandálov, aký má minister Taraba. O ňom je známe, že on je pro-developerský, pro-biznisový. Ale toto je škandál, ktorý tu ešte nebol v takomto rozsahu, čo sa týka lobistickej legislatívy. Takto sa píše lobistická legislatíva na mieru, keď sa ignorujú odborné stanoviská vlastného rezortu.
Pán Taraba ďalej hovorí o tom, že toto stanovisko, alebo že jeho jediný argument, keď na to dostal otázky, že veď je to predsa v súlade so smernicou. Lenže ani tu pán Taraba nehovorí pravdu. Ani tu pán Taraba nehovorí detaily. On sa vie len zaštítiť, v tomto prípade zaujímavo sa nemá problém zaštítiť európskou smernicou, inokedy to tvrdo kritizuje. Poviem vám jednu vec. To súčasné znenie, ako vyzerá zákon v tejto časti, ktoré ide Taraba meniť, bolo schválené koncom roka 2024 Tarabom. Taraba predložil vtedy zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie, ktorý bol schválený a v tejto časti ja to nekritizujem, že ako sa to schválilo koncom roka, alebo to je Tarabov zákon, ktorý on teraz ide zrazu meniť. Čo si on na tom vlastne tak akože medzičasom rozmyslel? Kto mu zavolal, alebo akým spôsobom dospel k takejto zmene? Taraba poprel samého seba, vtedy to nebolo nad rámec smernice. Ďalší príklad. Smernica, európske právo je v tomto prípade také rámcové, by som povedal. Ono nejde do konkrétnych detailov, ale jasne požaduje, že každý jeden projekt sa musí posúdiť. Najmä ak je v citlivých územiach, medzi ktoré chránené územia patria. Technicky sme napríklad mali v minulosti už veľmi podobný problém, to, že sa nebudú primerane posudzovať vplyvy na životné prostredie takýchto veľkých investičných akcií pri malých vodných elektrárniach. Aj tam tá novela, alebo tamto znenie zákona, ktoré bolo pred rokom 2015, nebolo technicky v rozpore so smernicou, ale napriek tomu sme mali porušenie práva Európskej únie. V tomto pán Taraba totálne zavádza. Na Slovensku to bohužiaľ tak chodí. Na Slovensku to chodí tak, že tam, kde sa dá oklamať, tak tam sa to oklame. A zákon, ktorý predložil Taraba, jednoznačne takéto niečo umožní. Dámy a páni, toto je jeho vízia. Toto je vízia pána ministra Tarabu. Bagre v našich národných parkoch, kde si len všimnete. On chce stavať, aby sa stavalo kdekoľvek a čokoľvek. Bez kontroly verejnosti, len s developermi, len na základe ich požiadavky. Jemu ide proste iba o biznis. Jemu ide o prachy. On sa na životné prostredie pozerá čisto iba ako na zdroj prachov. A týmto zákonom, ktorý predložil, dá národným parkom na Slovensku vlastne už taký klinec do rakvy. Komu to vyhovuje, takýto návrh zákona? Poďme sa na to aj pozrieť. Viete, ono to vlastne znamená, to, čo sa teraz deje, že zámery, ktoré napríklad v minulosti tzv. EIO, teda posudzovanie vplyvu na životné prostredie, neprešli, teraz majú vysokú šancu, že prejdú. To sú zámery, ktoré stoja alebo čakajú v šuflíkoch a čakajú na túto novelu, lebo Taraba systematicky mení zákon aj o ochrane prírody a krajiny. Odkiaľ vyhadzuje verejnosť, odkiaľ dáva tam rôzne fikcie súhlasu a podobne, aby sa umožnila takáto developerská výstavba a robí to systematicky aj tu a teraz. Ja som si nechal spraviť, bolo to veľmi pracné, ale mám rešerš rôznych zámerov v rôznych tých najcitlivejších lokalitách. Vo Vysokých Tatrách, v Malej Fatre, v Nízkych Tatrách, ktoré v minulosti EIO neprešli veľkým zisťovacím konaním, pretože boli stopnuté, alebo ich navrhovateľ neposunul ďalej, lebo nebol schopný splniť podmienky, nebol schopný preukázať, že ten jeho zámer nepoškodí životné prostredie. A teraz sa takýmto zámerom potenciálne do budúcnosti otvárajú dvere. Otvára sa im stavidlo a zaplavia naše národné parky. Pýtam sa, podá sa hneď po schválení tohto zákona zámer do povoľovacieho procesu, napríklad na obnovenie lyžiarskych kapacít Tatranská Lomnica, jamy, turistická ubytovňa s reštauráciou? Alebo jasná časť Chopok juh, skvalitnenie služieb strediska cestovného ruchu? Alebo lyžiarske stredisko Tatranská Lomnica, lanová dráha Čučoriedky, modernizácia technologického zariadenia a zmena umiestnenia? Alebo lyžiarske stredisko Tatranská Lomnica, lanová dráha Grand Start s objektom služieb? Alebo individuálna bytová výstavba Lomnické jazera? Prejde toto? Toto sú tie nachystané projekty, ktoré len čakajú na to, aby sa tento návrh zákona schválil a aby to išlo ako po masle. Aby sa to môže byť teraz, keď sa ten návrh zákona schváli v parlamente na tejto schôdzi, tak ja vám garantujem, že po účinnosti toho zákona sa vyroja takéto zámery. Napríklad v Malej Fatre jedna developerská skupina hovorí o rozsiahle, alebo má zámery pripravené na rozsiahlu výstavbu 14 projektov. Masívna výstavba ubytovacích kapacít, apartmanové domy pre 500 ľudí, paseky, boboty, razcestie. Rozsiahla výstavba lanoviek.
lanovka spájajúca Terchovú, Štefanovú, Paseky, stanicu Vrát na juh, nové lanovky a vleky napríklad na Poludňový Grúňa Chleb. Turistické atrakcie, väža vysoká 16 metrov s lanovým parkom, vodozádržné jazera, jazera na zasnežovanie a tak ďalej, sanácia chaty Vrátna, ďalšie zamery v lokalite Tižinka. Toto všetko bude môcť byť omnoho ľahšie povolované, ak sa táto novela schváli. Bez riadneho posúdenia vplyvov. Bez toho, aby sa do toho mohla adekvátne zapojiť verejnosť. V procese, ktorý ide potichu a veľmi rýchlo a expresne. Pán Taraba, povedzte, či toto je vaša vízia národných parkov na Slovensku. Nekontrolovateľná výstavba. A teraz ešte to veľmi dôležité, o čom aj pán Heger začal rozprávať na začiatku. Je neakceptovateľné, aby sa do novely, ktorá má slúžiť na splnenie cieľov plánu obnovy, v tomto prípade tzv. Kapitoly Repower EU na obnoviteľné zdroje energie, dostal takýto nesúvisiaca časť. To s tým vôbec nemá žiadne opodstatnenie. To tam Taraba prepašoval ako nášlapnú mínu. On podviedol, aj Kmeca podviedol, aj ostatných kolegov na vláde. Títo podľa mňa ani netušili, že čo sa vlastne schvaľuje. Podvádza v priamom prenose Európsku komisiu. Pretože je to zákon, ktorý je prezentovaný ako kľúčový pre naplnenie podmienok a cieľov plánu obnovy, ale dostal tam takúto nášlapnú mínu, ktorá je absolútne neakceptovateľná z hľadiska ochrany životného prostredia na Slovensku. Naopak, tá poškodí životné prostredie, takéto dačo. Túto novelu v takomto znení, to si nedovolili ani predchádzajúce vlády Fica, a to sme mali iných ministrov životného prostredia. V čom je obrovský problém ďalej tejto novely? Pán Taraba hovorí, že je to v súlade so smernicou. Ale to neznamená, ak by to aj bola pravda, čo som spochybnil, ale to neznamená, že my tu nemáme iné požiadavky. Je tu jednoznačne reforma národných parkov, ktorá je záväzná a je súčasťou plánu obnovy a táto vláda sa prihlásila k tomu, že bude všetky reformy rešpektovať. Keď v januári predkladal legislatívny babrak a neschopák Filip Kufa novelu zákona o ochrane prírody a krajiny, ktorá technicky tiež nebola v rozpore so smernicou, utržil obrovskú hanbu pred Európskou komisiou. Pretože ciele, ktoré chcel presadiť v tejto novele, boli v rozpore s reformou plánu obnovy, alebo ju nepriamo ohrozovali. A toto je ešte vážnejšia situácia, pretože my môžeme mať národné parky, tam budú cedulky, tam bude sa to nazývať národný park, môže tam aj národný park spravovať tie štátne pozemky. Ale keď tam bude nekontrolovateľná developerská výstavba, tak my môžeme zrušiť celú reformu národných parkov. My môžeme zrušiť aj národné parky. Keď to bude jedna veľká Demenovská dolina, jedny veľké Donovaly. Keď to bude developerské Eldorado, budú to lunaparky, to je potom zbytočná celá reforma národných parkov. Preto my, keďže vidíme ten škandál, ktorý tu Taraba spravil, že to takto prepašoval, neakceptovateľné, proti vôli svojich úradníkov, proti ich upozorneniam o tom, že je to v rozpore s ochranou životného prostredia, že to je mimoriadne rizikové, máme za to, že to jednoznačne ohrozuje aj reformu národných parkov a jej naplňanie jej cieľov. Preto sa obraciame, dnes to hneď spravíme, obraciame sa, lebo je to pomerne rozsiahly podnet a Taraba to robí vždy všetko potichu na poslednú chvíľu. Obraciame sa na zástupcu Európskej komisie, kde ich informujeme o tom, čo vláda schválila. Čo vláda schválila pod rúškom plánu obnovy. Aké masívne poškodzovanie, predpoklady na masívne poškodzovanie životného prostredia prepašoval Taraba do návrhu zákona, ktorý bude hovoriť, že my tým naplňame iné reformy plánu obnovy o obnoviteľných zdrojoch energie. Ja mám informácie, že pán Kufa, keď prichádzal so svojím predchádzajúcim zákonom, ktorý tiež nepriamo ohrozoval reformu národných parkov, zožal obrovské fiasko. To bola proste hanba, čo on zažil pred Európskou komisiou a jej tvrdá kritika a jej pripomienky to na teraz zastavili. Kufa to nevie proste obhájiť. A toto je rovnaký princíp. Toto je rovnaký škandál, preto o tom ideme komunikovať s Európskou komisiou. Pretože pán Taraba Európsku komisiu klame, podvádza. On sa správa ako agent developerov, robí pre nich modré z neba a celé to ešte prezentuje, že my tým naplňame predsa ciele plánu obnovy. Je to neakceptovateľné a obraciame sa aj na zastúpenie Európskej komisie na Slovensku, aj na príslušné odbory a sekcie, ktoré sú na Európskej komisii, direktoráty pre životné prostredie aj pre plán obnovy a dávame im vedieť, upozorníme ich na to, že čo Taraba schválil a žiadame ich, aby jednoznačne zasiahli, a to vyzývame aj pána Kmeca, podpredsedu vlády, ktorý spinka, ktorému je jedno, on sa buď toho Tarabu bojí, alebo má neschopný, nevie si to proste posúdiť, že čo sa schvaľuje na vláde, lebo toto je jeho hanba. On zodpovedá za plán obnovy
A on pripustil to, aby sa ničenie národných parkov dostalo a ničenie životného prostredia dostalo do zákona, za ktorý on bude zodpovedať na podporu životného prostredia. A vyzývame, či už je to, samozrejme, Tarabu, to je už aj smiešne vyzývať, lebo on to tam nedal len tak. On má jasné záujmy, prečo to tam napchal, ale vyzývame pána Kmeca a všetkých jeho ostatných koaličných kolegov, aby jednoznačne, keď sa to dostane na program Národnej rady, aby jednoznačne túto obrovskú nášlapnú mínu odtiaľ vyhodili. Pretože budú mať hanbu a budú poškodzovať životné prostredie, keď to schvália. A týmto ich aj na to upozorňujeme. Samozrejme, budeme o tom komunikovať aj s kolegami z parlamentnej opozície a pripravíme iniciatívu, ako tento návrh zastaviť proste v tejto časti, ako to vyhodiť z tohto návrhu zákona, buď pozmeňovacím návrhom, alebo aby to nešlo v takomto skrátenom legislatívnom konaní, ktoré Taraba umelo vyvolal. Budeme požadovať aj od Európskej komisie, aby jednoznačne posúdila súlad tejto novely s reformou národných parkov. Sme presvedčení, že je to vylúčené, že táto novela nemôže zabezpečiť adekvátnu ochranu národných parkov, špeciálne na Slovensku po skúsenostiach, ktoré tu máme. Áno, nech sa páči. Dámy a páni, táto vláda chcela, alebo hovorila, že bude vládou občanov, že bude zastupovať občanov. Bol to jeden veľký podvod. Dnes to vidíte úplne sami. Každý minister hájí záujmy nejakých lobbystov. A je také úplne komické, ako pred pár dňami alebo týždňami minister Taraba osočoval ministra Huliaka, ktorý, áno, je pravda, hájí záujmy hazardných lobbystov, pretože bráni tomu, aby boli viacej zdanený hazard. A hovoril, že ako je to možné, že takýto minister tu hájí záujmy lobbystov. No a dnes to vidíte. Minister Taraba netrvalo ani týždeň a vidíme tú legislatívu, ktorá jednoznačne nahráva do rúk konkrétnym lobbystom alebo konkrétnym firmám. Takže, dámy a páni, títo ministri, dnes ministri, pred voľbami sľubovali, ako spôsobia, aby si občania zarobili. No asi zabudli špecifikovať, ktorí občania si majú zarobiť, pretože vidíme, že ak si nejakí občania zarobia, tak to určite nebudú občania práve v okolí národných parkov. A na margo Európskej komisii, viete, to sú ľudia, ktorí dávajú peniaze do celej Európy a oni si na tie peniaze dobre posvietia. Pretože oni vedia, ako má vyzerať národný park. Ako národný park môže fungovať lukratívne pre občanov, ale zároveň národný park, ktorý zachováva to bohatstvo. Áno, aj to prírodné bohatstvo, ktoré my tu na Slovensku máme. A nerobí z toho nejaké stavebné Eldorado. Európska komisia určite nedovolí, aby z peňazí, ktoré dávajú aj Slovensku, tu bolo stavebné Eldorado. Takže tá výzva je veľmi jasná. V prvom rade pánovi Kmecovi, ktorý za to zodpovedá, ktorý má ešte do toho ako podpredseda vlády vstúpiť a zasiahnuť, postaviť sa ministrovi Tarabovi a povedať mu, že takto nie, z kratšej cesty späť. Zároveň je to výzva aj premiérovi Ficovi, aby nedovolil takéto kroky, kde si tu pán minister Taraba niečo po zabučky dohodol a aby nedopadol premiér Fico tak, ako hovoril ešte svojho času minister Počiatek, keď sa stretol u generálneho prokurátora Trnka, ako Slota oholil Fica. Tak môže byť, že bude najnovšia historka, ako Taraba oholil Fica. Takže, dámy a páni, ďakujem pekne, Michal, aj tebe, že takto stojíš na strane občanov, ale zároveň aj nášho bohatstva a v národných parkoch. Nech sa páči, ešte by si chcel niečo. Ďakujem. Priestor na vaše otázky. Myslím si, že vydali jasný signál a to im slúži k úcti. Ja som veľmi rád, že ukázali aj to zbabelectvo premiéra Fica, ktorý nebol schopný ani ísť do Kyjeva. Putinovi sa ide pokloniť a boskávať mu, by som povedal, nohy priamo do Kremla, ale keď sa má stretnúť s partnerom a hovorí tu o nejakej suverénnej politike, tak je zbabelý a bojí sa ísť aj do Kyjeva. Naši kolegovia som rád, že sa postavili a ukázali ten signál, že rozumieme, akým spôsobom treba robiť zahraničnú politiku. Samozrejme, rešpektovali naši kolegovia právo a teda respektíve legislatívnu úpravu, ktorú majú teraz aj vďaka vojne alebo kvôli vojne zavedenú na Ukrajine, ale ten signál bol vyslaný a myslím si, že to bolo veľmi fajn.
Myslím si, že to bol jasný symbol a ten sa podaril, takže to bolo veľmi fajn. Však ale my sme si vedomi toho, nie? Však vidíme, že tam je vojna, sme susedia a myslím, že to vidí celé Slovensko. A ak nechceme, aby bola tá vojna siahala aj ďalej, tak môžeme byť vďační za to, že dnes Ukrajinci bojujú aj boj za nás, za našu bezpečnosť a vytlačajú Rusov, aby sa vôbec ani nepriblížili k našich hraniciam. Ďakujem pekne, dámy a páni. Ďakujem pekne, všetko dobré, dovidenia.